Ako som za 3 mesiace pochopila, že radšej budem do konca života sama, než aby som ešte jeden deň obetovala svoj pokoj cudzým očakávaniam. Stačilo len 4 roka v novom vzťahu, do ktorého ma dotlačilo okolie, aby som pocítila tú najväčšiu neslobodu vo vlastnom dome. Za tie 3 mesiace som zistila, že ticho, v ktorom som žila, kým som bola sama, bolo v skutočnosti mojím najväčším darom. Možno sa pýtate, ako sa to dá zistiť tak rýchlo, ale niekedy stačí veľmi krátka chvíľa na to, aby človek pochopil, že kráča po cudzej ceste. Chcem sa s vami podeliť o to, čo ma táto skúsenosť naučila o vlastnej hodnote a prečo som dnes vďačná za to, že som nabrala odvahu vrátiť sa k sebe. Mám 62 rokov a až teraz chápem, že byť sám môže byť najväčším šťastím v živote. Dlho mi ľudia hovorili, že byť sám je smutné, že potrebujem niekoho po svojom boku. Myslela som si, že ak som sama, niečo so mnou musí byť v neporiadku, že mi niečo musí chýbať. Ale potom som si uvedomila niečo dôležité. Pokoj a sloboda, ktoré cítim po vlastnej spoločnosti, sú cenejšie ako akýkoľvek vzťah, ktorý ma vyčerpáva. Môj syn mi raz povedal: Mama, stárneš. Mala by si byť s niekým, kto sa o teba postará. Najprv som bola šokovaná, znelo to drsne, ale keď som sa nad tým zamyslela, uvedomila som si pravdu. Nehovoril to preto, že ma nemiloval, bál sa. Bál sa, že ak zostanem sama, zodpovednosť nakoniec padne na neho. Tak som to skúsila. Nie preto, že by mi niekto chýbal, ale preto, že som nechcela vyzerať ako niekto, kto to vzdal. Chcela som sebe aj ostatným dokázať, že som normálna. Spočiatku sa to tak dokonca zdalo. Našla som si partnera, začala som s ním bývať. Hovorila som si, možno má môj syn pravdu. Dvaja ľudia môžu žiť život lepšie spolu. Na začiatku to bolo príjemné. Ráno sme sa smiali, robili si spolu kávu, rozprávali sa o maličkostiach, nosil mi kvety a sladkosti, držali sme sa za ruky. Chodili sme na obed do reštaurácií a ja som vravela, že toto asi bude to šťastie. Bolo povzbudzujúce, že sa niekto teší na deň so mnou. Ale časom to začalo byť ťažké. Môžeme ísť dnes k mojej dcére? Spýtal sa. Ale ja som povedala, že radšej zostanem doma. Spustilo to reakciu, ktorú som neočakávala. Vraj sme spolu preto, aby sme trávili všetok čas rovnakými aktivitami. A jeho hlas bol nahnevaný stále, ak som nesplnila jeho očakávanie. Vtedy som si začala uvedomovať, že moja sloboda sa pomaly vytráca. Plnila som jeho želania, prispôsobovala som sa jeho rozvrhu, robila som, čo chcel, pomáhala som mu zvládnuť jeho dni. Postupne som si prestala všímať svoje vlastné potreby. Najťažšie nebolo vyčerpanie. Uvedomila som si, že som vstúpila do niečoho, o čom som hlboko vo vnútri vedela, že nie je pre mňa. Cítila som sa nepochopená, bezcenná, ako by na mojich potrebách nezáležalo. A jedného dňa mi to došlo. Nie som tu na to, aby som mu spríjemňovala život podľa jeho predstav. Som tu, aby som žila vo svojom vlastnom pokoji. Keď som si to priznala, odišla som. A
odchod nebol zlyhaním, bol oslobodzujúci. Vtedy som skutočne pochopila, že byť s niekým neznamená vždy nebyť osamelá. Niekedy je najhlbšou osamelosťou sedieť vedľa niekoho a necítiť sa slobodne. V tomto veku nehľadám vzrušenie, hľadám pokoj. Ráno bez tlaku, deň, keď môžem byť sama. Večer bez pocitu, že niekomu niečo dlhujem. Do vzťahu som nevstúpila, pretože som bola osamelá. Vstúpila som doň, pretože som sa bála. Bála som sa, čo povedia ľudia, čo povie môj syn. Bála som sa byť jediná, kto je sám. Bála som sa priznať, že som si užívala svoju vlastnú spoločnosť. Byť sama neznamená byť opustená a byť vo vzťahu neznamená byť v bezpečí. V tomto veku je pokoj cenejší ako spoločnosť, ktorá vyčerpáva. Sloboda má väčšiu hodnotu ako kompromisy, ktoré vás pomaly ničia. Niekedy sa cítim osamela. Áno, sú chvíle, ktoré štípu, ale prejdú a nikdy sa neporovnajú s prázdnotou, ktorú som cítila, keď som bola s niekým a nemohla som byť sama sebou. Teraz venujem čas sebe. Ráno v záhrade, popoludní prechádzka, večer s knihou alebo hudbou a nemusím sa nikomu vysvetľovať. Život ma naučil jednu vec. Byť sám nie je nedostatok. Je to sloboda. Sloboda počúvať svoje srdce. Robiť to, čo prináša radosť a vážiť si vlastnú spoločnosť. Človek, ktorý dokáže byť sám a je so sebou spokojný, nepotrebuje nikoho, aby mu potvrdil jeho hodnotu. Pokoj, ktorý cítim, keď som sama, je jedným z najcennejších darov, ktoré si môžem dať. Takže ak sa niekedy ocitnete sami, nevnímajte to ako trest. Vnímajte to ako príležitosť. Ak sa vám tento príbeh páčil, napíšte do komentárov, ako prežívate samotu, čo vám prináša pokoj a radosť. Rada by som si prečítala vaše príbehy. Spoločne môžeme ukázať, že byť sám nie je slabosť, ale sila. A pamätajte, že vaša vlastná spoločnosť stačí. Pokoj je na nezaplatenie. Šťastie pochádza zvnútra, nie od niekoho iného.